Maco, skontroluj všetko. Izba číslo 1. Áno, všetko mám. Ja si myslím, že tam budú aj nejaké. Jeden záchudek. Malko, Áno. poď. Kam? Ideme. Aha. Chceš tu dostať? Postielka. Klimatizácia. Záchod číslo 2. Záchod číslo 2. Pišoár. Tu sú one. Tu je sprcháč a kondicionér. Marceli ňoma. Tam môj drahý šampón. No, príjemný je. Áno? Na telo. Teda voní. No. Nedával si dúfam toto drahé na telo. Čo? Toto? No. To ne, toto som si dal. No, tento je pán. Prečo ne, tu si dal na to opímať? Číslo 3 izba. Čo vám sa mu to javilo? Preto svíci. Kuchyňa. Cucini po taliansky. Umývačka ide. Balkónek. Už som myslel, že ma to tam privrzlo. Obývačka. Táto veľká, jak sa to povie. Teraska a ešte posledné. Tuto boli schody kedysi. Dole. To je všetko. Čus.